Tento výlet začíname na Starých horách, odkiaľ sa púšťame na východ Richtárovou dolinou. Asfaltová cesta nás vyvedie z obce a potom pokračujeme po lesných cestách. Najvážnejšie stúpanie čaká hneď v prvej časti, kým nastúpame potrebnú výšku a potom ideme už viac menej po vrstevnici, alebo mierne dolu. Po chvíľke jazdy máme prvé výhľady na Veľkú Fatru, ktorá nás po ľavej ruke sprevádza kus trasy. Nasleduje klesanie za dedinku Dolný Jelenec a potom opäť stúpanie. Ako je už zvykom, najskôr strmé, ale keď sa cesta začne zatáčať, stúpanie povolí a výškové metre naberáme ľahko. Minieme Izbicu a popod Jelenskú skalu opäť pohodovou lesnou cestou vylezieme späť na západnú stranu kopca. Tu už čaká odbočka k partizánskému bunkru Morho, kam slobodno iba peši bez bicyklov. Vykráčame 400 metrov k bunkru, kde sa počas SMP tlačili noviny či skôr letáky. Odtiaľto nás čaká už iba jednoduché klesanie neustále po lesnej a neskôr asfaltovej ceste až na Staré hory. Táto nenáročná trasa meria okolo 30 km s necelým kilometrom prevýšenia.